Je 11. október, máme 2. októberový piatok a znamená to, že máme Svetový deň vajec, mm-hmm. ktorý nám už 28 rokov pripomína, že... že vajcia sú fakt dôležité. A je rozdiel, smeješ. Čo, nesmejeme. Sú fakt dôležité a je rozdiel medzi domácimi a klietkovým chovom. Ja teraz beriem od Fera domáce a neviem si mi nachváliť. Fero nie je sliepka, Fero je kamarát. No a ak ste to doteraz nepočuli, tak pripraviť sa vraj dajú vajíčka na toľko spôsobov, koľko záhybov má kuchárska čiapka. Mohol by sa nám inak ozvať nejaký profi kuchár a povedať nám, že či je to naozaj tak a koľko tých záhybov vlastne je. Ak nás teraz počúva nejaká Valentína, tak všetko najlepšie k meninám prajeme, ale tiež Belínom, Brunom, Brunhildám, Lunetám, Selenám, Zvonimírom, Zvonimíram, Zvonislavom a Zvonislavám. Dobré ráno s Brunhildou Dadíkovou a Zvonimírom Chynoranským. To ti tak svedčí, keby si sa volal Zvonimír. Ja ti hovorím Zvonko. Zvonky šťastí. Ja som Zvonko šťastia. No spomínate si na Beverly Hills 9-120? No že sa pýtam, veď to bol seriál našej mladosti a ten Dylan McKay, teda americký herec Luke Perry, ktorý si ho zahral, by dnes oslavil 58 rokov. No, diváci ho vraj neznášali a často spisovali petíciu za to, aby ho zo seriálu vyhodili, ale teda, no nepochodili. Počúvaj, ja inak mám traumu z tohto seriálu, ja ho až teraz, ono to chodí na jednej telke, úplne, že v pôvodnom znení ten Beverly Hills a ja to až teraz pozerávam. Aká to je konina, zistíte. Konina, ale ja som to mala zakázané, lebo moja prúderná mať teda zhodnotila, že tam každý s každým a nie je to ešte vhodné pre tínedžerku. To, že to aj v realite je tak, že každý s každým... No, tak... ale tak je to tak raz Brenda, raz Kelly, potom obidve. Sa nevedel rozhodnúť a pritom pôvodne mal Luke Perry dostať úlohu Steve'a. A bol by obľúbenejší možno. Ale pamätáš si tú vetu, že chceš si o tom promluviť? To bola legendárna hláška a asi je aj dodnes. A ja si ešte jednu vetu pamätám z toho seriálu, ako by to bolo dnes, keď som to pozeral, že pusťte Donu k maturite. Čo bola taká vypretá? V jednom bolo, pusťte Donu k maturite. Už neviem, nič to nie, ale pusťte Donu k maturite. Prosím vás, pustite. A 11. október je inak mega výživný na udalosti minulé, súčasné. Budeme sa k ním vrácať postupne celé ráno, tak zostaňte s nami. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. A mali by ste vedieť, že nešťastie občas naozaj nechodí po horách, chodí po nás, po ľuďoch. No a toto je silný príbeh. Dávajte si pozor, ak sa chystáte do nejakej kaviarne. Jedna žena totižto za kávu a koláč zaplatila viac ako 7000 eur. Ako sumu z prepitného omylom zadala svoj PIN kód. A tie peniaze nikdy nedostala naspäť. Mňa teší na tomto príbehu len to, že mne by sa to nestalo, lebo 7000 eur na účte. Som ešte hádam ani dokopy nemala. Takže... No, toto sa stalo vo Švajčiarsku, za chyby sa teda platí, ale za dobrú náladu piatkovú určite nie. My sme mali takú štvrtkovú, ale už skoro víkendovú včera. Predtým, ako vznikli budíky podobné tým dnešným, sa ľudia budili na klince. Tie klince boli pripevnené na sviečku a keď sa sviečka roztopila, kliniec naozaj hlučne spadol a človeka zobudil. Pred princíp som pochopil, len by ma zaujímalo, že ako si posúvali budík ako my, že keď si chceš ešte 5 minút pospať, hej, že čo, ešte takú sviečočku ešte malo si je to pridali. Mieži klinček. Dnes je teda Svetový deň duševného zdravia, preto pre vás vysielajú títo štyria zdraví, duševne zdraví jedinci. A teda aj sme vám naozaj od srdca popriali, že aby ste mali pokoj na duši. Naozaj úprimne. Gedeon, Krasomila a Záboj oslavujú dnes tiež. Si želám, aby sme sa premenovali ranná show s Krasomilou Dadíkovou a Zábojom Chynoranským. To by šlo? To by šlo. Ozval sa nám posluchač Marek, že či teda jeho manželke Katke nezahráme nejakú peknú pesničku na uzmierenie. No lenže na mieste je otázka, že čo teda Marek urobil alebo neurobil. A počúvajte, toto on napísal. Moja žena je nahnevaná, že som pokazil naše výročie, ale nechápem ako, veď som ani nevedel, že sme ho včera mali. Kinko tu už u nás v štúdiu pol hodinu narieka vnútorne, lebo sa tak dozvedel o dvoch austrálskych sestrách, ktoré si hľadajú životného partnera. Áno, jedného pre obidve. No takto si ja predstavujem začiatok rozprávky pre dospelých. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Internet je plný zaručených návodov ako na to a s jedným ako ušetriť prišiel muž, ktorý
ktorého identita pre nás vôbec nie je dôležitá. Si myslím, že ani nebude, ale dôležitejšie je teda to, čo navrhuje, lebo on tým pobúril online verejnosť. Prosím pekne, on vie ušetriť pár šušňov aj pri varení čaju a robí to tak, že keď si varí vajíčko, hej, natvrdo, tou istou vodou, ktorú použil na to vajíčko, potom zaleje čajík a tvrdí, to že je... tak mu to chutí ako o niečo viac. Keď už zdravotné riziko dáš preč, tak si zober, že odkiaľ to vylezie tej sliepke, to vajce, a ty si tým teplúčkým zaleješ čaj. No a dajme tomu, že si zaleješ citrónový čaj s príchuťou. Do sliepkinej. Kloaka je slušné ale slovo. Ale rozmýšľam, že či to je z kloaky, alebo má na to samostatnú dieru. Asi je to kloaka, lebo kloaka je teda pre tých, ktorí nevedia, vylučovací otvor aj žiab, aj vtákov a tak ďalej. To no. Vieme, ale zjavne sme chýbali vtedy, keď sa riešilo, koľko ich má sliepka a kade čo ide. No ale keď už, asi by bolo chutnejšie najprv zaliať ten čaj a zvyšok vody potom použiť na to uvarenie vajíčka, ale to už by nebol taký bizárik, ktorý by na internete mohol zaujať. No a vyvolalo to samozrejme vášne, o čomu pravdepodobne aj išlo, a chlapíka sa pod príspevkom ľudia pýtajú, že keď si vajcovou vodou zalieva čaj, či sa potom vo vode z uvarených párkov náhodou nekúpe. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Dnes si, dámy a páni, kamaráti, urobíme také filmové ráno v rádiu. Povenujeme sa jednému konkrétnemu filmu z kategórie Milujem alebo neznášam. No, dvoma slovami, Hriešný tanec. Jednak je to klasika, jednak je to hudobný film, v ktorom znejú hity overené časom, ktoré vám samozrejme hráme. A je to film, ktorý nás vie vrátiť do minulosti, oživiť doslova vlnu spomienok, a teraz je jedno, že ktorou stranou sa vyberieme, hej? No, ale vyjadrite sa teda, že vy a Hriešný tanec, ako ste na tom, lebo mňa napríklad toto prekvapilo, že Mary ako žena, čo som si myslel, že všetky ženy videli Hriešný tanec, tak napísala. Ja som tento film nevidela ani raz. Neviem prečo, ale nevidela. Za to Linda píše, že ho videla najmenej 100-krát, takže keď to dáme do priemeru... 50-krát na každú. Tak, vedel si, že Jennifer, tá herečka, baby, hej, mala vraj veľký problém s milostnými scénami a s Patrikom sa nechcela boskávať. A režisér jej teda nakoniec vynadal a poradil jej, že nech teda zatvorí oči a predstavuje si, že sa napríklad boskáva so svojím frajerom, hej, no. Že to by malo pomôcť. A pritom, čo by iné za to boli dali, vieš? Toto. No, keď sme vám na Facebook Rádia Vlna zavesili video, v ktorom rozprávame o tom, ako sa už nejaký ten piatok snažíme o povestnú zvíhačku z tohto filmu, tak okamžite ste nám začali písať len tak spontánne, že ako to s filmom Hriešný tanec máte vy. Aha. No tak si hovoríme, že poďme teda vypočuť ten hlas ľudu a poďme si ten film rozobrať úplne na totálne drobné. No, zaujímajú nás samozrejme vaše emócie, vaše spomienky, ktoré máte spojené nielen s filmom Hriešný tanec, ale aj s tou hudbou z neho. Mimochodom, premiéru mal v lete 21. augusta v roku 1987. To som mala... No, to som mala rok. Ja som mal vtedy 8 rokov. No. No, ale vtedy som ho nevidela vlastne, úplne som ho nevidel ani dodnes celý, lebo mňa ten film vytáča. Správne rozumiem, že on teda bol tam, učil tanec, hej, na nejaké dovolenkové destinácie, ona bola turistka, ktorá tam prišla. Mm-hmm. No a toto je romantika, akože všetky na to naleteli, veď on to robí každý turnus. Tam ako sa menia tie turistky, tak on každý turnus tam si nájde nejakú baby, ona sa zamiluje, jemu to je jedno. A pre babí, ktoré to sledujú, prepáčte, dievčatá, je to romantické. Ja to vnímam takto. Ja sa čudujem, že zrovna ty ním opovrhuješ, veď ty by si chcel... Ja závidím mu. No. Neviem tancovať. Veď toto presne som chcela povedať, že preto je to takto, ako to je. No ja za seba poviem, že mne sa ten film aj celkom páči. Ja milujem na chlapovi, keď vie tancovať, koniec koncov. Môj Peťo ma na to zbalil, že vie tancovať. Na jeden turnus. Na jeden turnus. Som bola baby. Ale ja sa priznám, ja som mala zasa tento film zakázaný ako decko. Už všetky moje spolužiačky ho videli, v škole sa o tom bavili, ale nie. To sa nehodí! To sa nehodí, tam sa zase deje, čo sa deje, tak som mala zakázané, ale samozrejme chodila som, keď sa zhaslo v obývačke, tak som sa preplazila za gauč a niečo som si uchmatla, ale teda rúmku som si uchmatla, áno. Jeden pukanec k filmu. Hriešný tanec, to je film, o ktorom ešte stále nevieme všetko. Napríklad to, že veta Baby nebude sedieť v koute, tá asi najznámejšia z toho filmu, v ňom takmer neodznela. No lebo Patrikovi sa nepáčila a on chcel, aby to teda celé vyškrtli zo scenára, že on to tam nebude hovoriť jednoducho, ale
ale režisér si postavil hlavu, tak to nevyškrtli. No a vďaka tomu poznáme túto legendárnu vetu. Inak hriešny tanec videla aj naša poslucháčka Erika. Ja som ušla z imatrikulácie s dvomi spolužiačkami do kina. Napriek výslovnému zákazu od triedneho profesora. Sedeli sme v preplnenom kine ako na ihlách, ale stálo to za to. Dúfam, že to teraz nepočúva. Taká je moja spomienka na hriešny tanec. Aj keď si istý čas všetci mysleli, že to medzi Patrickom a Jennifer, čo by Johnnym a Baby z riešného tanca iskrilo aj mimo kamier, tak nebola to pravda. No, hovorí sa, že Patrickovi vraj išlo na nervy, že Jennifer je málo sebavedomá, náladová a keď jej niekto niečo vyčítal, tak sa hneď rozrevala. Však žena, bože. No a aha, kto to z nich cítil? Možno naša posluchačka Monika? Tak mňa tento film nejako extra veľmi neohúril, ja neviem, asi som asi jediná, ktorá tento film keď videla, tak som sedela a pozerala, že žiadna emócia sa vo mne nejak nevyjadrila. Videla som ho trikrát, dala som mu šancu, kamošky spolu so mnou pozerali tie šalely z Baby, z Patrika, aké je to úžasné, aká super dvíhačka a ja som sa na nich pozerala, jedla som čipsy a ja som sa s tým nejako vôbec nezaťažovala, takže mňa to nechytilo nejak za srdce, ani ten Patrik pre mňa nebol taký úžasný, ako to hovorili kamošky. Takže pre mňa taký normálny film sničkami, akože nič extra. Už som videla aj lepšie. Dnes si prídu na svoje tí, ktorí milujú, ale zároveň možno aj tí, ktorí nemusia. Hudobný film Hriešny tanec. Chceme si cez neho oživovať spomienky, také tie filmové, hudobné, ale možno, že v niektorých prípadoch aj osobné. No inak viete, že tá scéna, v ktorej sa Baby smeje, lebo ju Johnny hladká a ju to šteklí a v pozadí hrá tá známa pesnička Hungry Eyes, tak táto scéna nebola hraná tými hercami. Ani Patrikov výraz, nervózny výraz tvári, nebol akože. On sa fakt hneval, lebo ako sa sám vyjadril, tak Jennifer sa smiala ako kobila. A túto scénu nikto takto nenaplánoval. A pozrite sa, dnes je to jedna z tých kultových scén. No ja ti poviem tak, že keby som ja bola tá Baby a točíme túto scénu, tak dodnes nie je ten film natočený. Ja sa rehocím, ako byla dodnes. Baby z Hriešného tanca bola skutočná, volala sa Jackie a prežila rovnaké romantické leto ako filmová hrdinka. Ona bola inšpiráciou vlastne pre celý Hriešný tanec, aby ho vôbec natočili. A máme Hriešný piatok, aspoň ak ide o vašu, našu spoločnú debatu. Riešime totiž to Hriešný tanec, ale že dopodrobne. Emocionálne. Mimochodom, viete si predstaviť, že by si v ňom hlavné úlohy zahral niekto úplne iný? No, akože teraz je to básnická otázka, ale pritom to reálne hrozilo. No, o tú úlohu učiteľa tanca Johnnyho mal záujem aj Val Kilmer, ktorý si napríklad zahral Batmana, dokonca Billy Zane, ten si v Titaniku zahral toho ohrnutého snúbenca Rose. No a Patrick Swayze pôvodne v Hriešnom tanci vôbec nechcel hrať, lebo sa bál, že bude potom zaškatulkovaný a že z neho bude akýsi druhý John Travolta. Ak ide o Baby, tak tu si chcela zahrať aj Sarah Jessica Parker, neskôr teda Carrie zo seriálu Max. Max. Sexte. Sex v meste. Ale aj Winona Ryder a Sharon Stone. Lenže keď prišla na casting Jennifer Grey a svojmu otcovi nahlas povedala, drž mi palce, ocko, tak bolo jasné, že tú nevinnú Baby musí hrať práve ona. Mimochodom, obidvaja, aj Patrick, aj Jennifer, získali za svoje úlohy Zlatý Globus. No a faktom je, že Hriešny tanec má svojich obrovských fanúšikov aj zarytých odporcov. Do tej druhej skupiny ale rozhodne nepatrí Zuzka. Hriešny tanec, to je moja srdcovka. Videla som ho x krát, vždy, keď bol v televízii, som si ho pozrela. A v 87., keď vlastne bol prvýkrát v kinách, no tak som bola vtedy už tehotná a to som už hneď vedela, že keď to bude mať chlapčeka, tak určite sa bude volať Patrik. No a tak sa samozrejme aj volá, aj sa v ten rok narodil. No a keď hovoríme, že vie Hriešny tanec vyvolať doslova vlnu spomienok, tak Zuzka je vlastne dôkazom. Keď sa otvorili hranice, tak všetci sme chodili do Rakúska si niečo kupovať, my sme si donesli videoprehrávač, nejaké kazety a samozrejme som si donesla ja Hriešny tanec. No lenže čo, večer som mala klídek, že si pustím teda Hriešny tanec, bolo mi vysvetlené, že čo, ako, kde zmačknúť, lebo ja som veľmi netechnický typ. No tak som si pozrela film, no a keď to skončilo, tak som ho išla vypať. No, ale kdeže, čo som zmačkla a film išiel odznova. No nevadí, no tak som to pozrela ešte raz a znova. Hriešny tanec, to je proste to. Dokonca som si dala ešte spraviť aj takú trvalú, ako mala Baby. No, sa na ňu podobám, no nie? Wow! A dnes teda vo veľkom debatujeme o Hriešnom tanci, o ktorom sa hovorí už vlastne 37 rokov, lebo je to naozaj kultová záležitosť, či sa to niekomu páči, alebo či sa to Chinovi nie. O tú povestnú zdvíhačku sme sa viackrát pokúšali aj my dvaja, viac či menej úspešne, no. Ale preto nám nepadlo dobre sa dozvedieť, že oni ju dali na prvú, normálne na prvý krát, to vyšlo.
ako sa hovorí vo filmovej branži, nie je hanba zobrať prvú. Áno, áno, áno. Filmová baby sa ju totiž bála skúšať tú zdvíhačku. Nikdy predtým a nikdy potom už tú zdvíhačku nerobila. My sa dnes bavíme vo veľkom o filme Hriešny tanec, ktorý nás všetkých tak nejak vrácia do minulosti, oživuje nám isté spomienky. A aj, teda... aj Igorovi, počúaj, aj chlapi píšu a to sa mi páči, Igorovi tiež oživil, lebo napísal, že hneď si spomeniem na to, ako ma mamina pustila prvýkrát do kina do Bratislavy. Dovtedy som mohol chodiť len do benzínka, kde premietali číslo 5 žije a krotitelia duchov. Tak ja by som radšej to číslo 5 žije ako Hriešny tanec. A ešte sme vám nestihli povedať, že si dnes pripomíname aj Svetový deň proti bolesti. Tak snáď vás nič nebolí, ak náhodou áno, vitajte v našom klube, ale nech nám to všetkým rýchlo prejde. No a celý deň, celé ráno teda riešime aj ten Hriešny tanec, tak teraz to prepojíme s tou bolesťou, lebo cez bolesť išiel pri natáčaní Hriešneho tanca aj Patrick Swayze. V jednej scéne, kde tancuje na pni nad vodou a učí baby ako na to, sa vraj škaredo zranil. Odmietol ale dublera a aj vo veľkých bolestiach tú scénu dokončil sám. Je to pán. No a keď sa povie Hriešny tanec, tak aká spomienka vám hneď naskočí? Lebo Božka už napísala, videla som ten film raz a stačilo mi, zabitá romantika. A dnes spolu vo veľkom debatujeme o tom, čo v nás zanechal ten hudobný film Hriešny tanec a napísala aj Natália. Napísala, dlho som netušila, že skladbu She's Like the Wind spieva naozaj sám Patrick Swayze, do ktorého som bola zamilovaná až po uši. Možno preto, že sa dosť podobal na môjho otca, keď bol mladý a hovorí sa, že my ženy si vyberáme mužov povahou aj výzorom podobným našim otcom. No a rozhodla som sa, že tá pesnička bude raz aj moja svadobná a aj bola. Môj muž akceptuje, že Paťo familiárne, Paťo je moja celoživotná platonická láska. Inak, keď už sa o tom bavíme, tak moja svokra presne takto prišla k svokrovi, že jej sa strašne podobal na Petrika a síce tancovať moc netancoval, pardon, svokor, že to musím takto povedať, ale má totálne jeho výzor, takže ja to chápem, aj na tých svadobných fotkách je to totálny Petrik. A inak, táto pesnička She's Like the Wind bola pôvodne určená pre iný film, lenže tí tvorcovia ju odmietli a urobili dobre, do Hriešného tanca sadla ako, viete čo. A keď sa povie Hriešny tanec, tak mnohým hneď naskočí spomienka na viaceré legendárne hlášky z neho, tak napríklad, že baby nebude sedieť v koute, som to dala tak, jak Dara, že už je dlhé rohy v šaze. Dlhé rohy hlavne. Dlhé roky. Tak nie len, že československý, ale ešte aj somariny. No, alebo Prinesla sem melón. To si pamätáš tú hlášku? Nie, ja som to celé nevidel nikdy, ale baby nebude sedieť v koute, samozrejme poznám. Takže melón a čo ešte? No a deláš, co deláš, nemôžeš vyhrať. Tiež nie, ale tak... o tvojom živote. Ale Hriešny tanec, zase... čo poznám, to je hudba, lebo to je dokonca Oscarová hudba. Hudba, ktorá vyvoláva spomienky, rovno vlnu spomienok. Toto je ten moment, keď ma máš zdvihnúť nad hlavu, ale málo chodíš do fitka a ja veľa jem. Veľmi zlá kombinácia. The Time of My Life získala sošku Oscara a to v kategórii najlepšia filmová pieseň. A potom je tu skladba Hladné oči, ako hovoríme my od Trnavy, ktorú jeden náš posluchač preložil ako maďarské oči, ale prosím vás, áno, sú to Hladné oči. Ploužáček. Eric Carmen nebol na začiatku úplne OK s tým, že z tejto skladby sa stane filmová pieseň, lebo bol presvedčený, že filmové soundtracky umierajú hroznou smrťou a mýlil sa teda. No. No, a my sa dnes pýtame aj vás, že čo vo vás ten film Hriešny tanec natrvalo zanechal. A Janka má prosím pekne takúto spomienku. Na strednej ekonomickej sme ho pozerali v škole počas vyučovania v učebni výpočtovej techniky. Asi bol koniec školského roka, to si už presne nepamätám. Tam som videla Hriešny tanec prvýkrát. A odtedy to bol môj top film. Len som nechápala, že prečo dali Patrikovi za partnerku takú škaredú herečku. Kľudne by som ho nechala sedieť v kúte. Tak som na neho žiarlila. Normálne počuješ tú žiarlivosť v Jankinom hlase ešte dnes? Janka, no takto. Jennifer si v Hriešnom tanci zahrala 16-ročné dievča, baby. A pritom ona sama už mala počas natáčania, ako hovorí Chino, už bola za Zenitom, mala 26, takže asi mala niečo do seba. Aj tie vlasy, aj ten nos, skrátka vybrali ju. No, ktorý si ale dala operovať, hej? A ukončil, no a paradoxne to ukončilo jej dobre našliapnutú filmovú kariéru a úplne zbytočne. Máme teraz top 5 spomienok, ktoré vo vás vyvoláva film Hriešny tanec. Na 5-ke je Bea. Za mňa je to film môjho detstva, doteraz môj najobľúbenejší a pamätám si, že som ho prvýkrát videla na videokazete u mojich bratrancov v Prievidzi.
oni, traja bratia, z neho boli na nervy a ja vždy, keď som k ním prišla na prázdniny, tak som sa chcela pozrieť na ten film zas a znova. Tak mi ho museli pustiť, aby som bola spokojná. Vždy však radšej utekli pred z izby a išli nacvičovať judo. No, na štvorke je Mariana. Učiteľka nás na hriešny tanec zobrala do kina, kam nás nechceli pustiť, lebo sme mali len 12 rokov. Wow. Nakoniec všetkých prehovorila a ja som celý film premýšľala, že čo v ňom je také, čo môžu vidieť iba dospelí, lebo mi to hlava nebrala. No, na trojke je Monika. Hriešny tanec som videla v kine v 89. Mala som tesne pred 17 narodeninami a bola som tam s mojim prvým vážnym frajerom. Z filmu som si nepamätala takmer nič, lebo ma môj frajer držal v kine celý čas za ruku a mne tak strašne bušilo srdce, že som mala trému. Takže Hriešny tanec a Patrik išli bokom. Neskôr som si film samozrejme pozrela ešte raz a potom ešte XY krát. Z dvojky sa nám ozve Maťa. Keď sa povie Hriešny tanec, mne sa okamžite vybaví Tábor vo Vyhniach v 91. Každé ráno, keď sme nechceli vstávať, pustili nám v jedálni film Hriešny tanec a my sme okamžite vyskákali z posteli a bežali do jedálne na raňajky. Sedeli sme tam, až kým film neskončil. Tak toto trvalo celé 2 týždne. Odtedy ten film pozerám vždycky, keď ho dávajú v telke. Je to proste moja srdcovka. A predpokladám, že pri ňom ješ. Zo zvyku. A na jednotke je dnes Erika. Dcéra mala rok a pol, keď sa ku mne dostala kazeta Hriešny tanec. Bola to láska na prvý pohľad. Niekoľko týždňov po sebe som vstávala o 2 hodiny skôr ako naše bábetko, len aby som si ten film mohla v pokoji pozrieť. Úplne tý, že? No. Ak si dobre pamätám, tak som si nastavovala budík na 5. Snívala som o takej láske, akú prežila baby. My sme to mali s manželom jednoduchšie. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. 2. oktobrový piatok a teda aj dnešok patrí vajciam. Pripomíname si vtedy Svetový deň vajec a verím, že ste všetci pochopili, že hovoríme o tej potravine, ktorá vychádza sliepke, viete odkiaľ. O tom, aké zdravé a nezdravé vajcia sú, nejdeme debatovať, nie sme tu od toho, na to majú diplomy iní ľudia, ale zozbierali sme niekoľko zvláštnych faktov, ktoré sa práve vajec týkajú. Inak slovo vajce tiež neznie úplne lichotivo. Ší, iba nie, ja mám ten pocit. A ešte vajce je také krajšie ako vajcia. Alebo vajčiska. To sú od riadne veľkej sliepky. Svetový rekord v jedení vajec drží juhokorejčanka Sonia Thomas. Dokázala zjesť 65 vajec na tvrdo za menej ako 7 minút. To nemyslíš, no. Vážne. Ja by som nechcela byť jej spolubývajúci najbližších 100 dní. Najstarší globus vznikol pravdepodobne v roku 1504 a vyrobili ho z pštrosieho vajca, takže vlastne spojili tie dve polovice dokopy. Zaujímavé. Vo Švajčiarsku a v Rakúsku vraj existuje mesto, ktoré sa volá Vajce. Akože kde bývaš vo vajci, odkiaľ si z vajca? Potom si vajčan. Vajčak. Vajčan alebo vajčák, keď si obyvateľ. Alebo keď ti len tak chce niekto zanadávať. A u nás je to takmer až nadávka a tam si len obyvateľ. Presne. No a ešte jedna vajcová pikoška. Existuje film s názvom Vajíčko. Vznikol pred 50 rokmi a hlavnú úlohu si v ňom zahrala vtedy ešte neznáma a dnes popová kráľovná pani Madonna. Čože? Vo filme jedla surové vajcia a vraj pritom vyzerala bravúrne. To je, neviem si to predstaviť. Normálne, ako vajcohrys. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. A mali by ste vedieť, že priateľov si robíme sami, nepriateľov tiež a potom sú tu ešte naši susedia. A tak si jeden muž postavil dom tak, aby nahneval toho svojho suseda. No v tejto chvíli sme už na Sicílii, kde sa nachádza svetový unikát, najužší dom na svete, verím, že to poviem správne, Casa do Curivu. A ak to chcete ešte podrobnejšie, je to v mestečku Petralia Sotana. A Casa do Curivu sa prekladá ako dom vzdoru. No. Aha, ja som myslela, že to dáš doslovne. No, vysvetlíme. Najprv vám ho trošku ale opíšeme, hej. Je dvojposchodový, má aj schodisko, ale horné poschodie je široké menej ako meter, čiže tam sa vlastne bývať ani nedá. A to je celé vysvetlenie. No, sused sa pohádal so susedom veľmi škaredo, rozhodol sa pomstiť, tak si k domu pristavil neobývateľné poschodie, ktoré ale blokuje tomu susedovi výhľad, takže nič nevidí a už sa nemôže kochať. Toto je akože príbeh starý viac ako 70 rokov, ale teda dokazuje, že nielen dnes sú niektorí ľudia a najmä susedia fakt protivní a pomstichtiví. Snáď to máte so svojimi susedmi inak a ste jedna veľká, všeobjímajúca, milujúca a spokojná rodina. Podcast Rádia Vlna.
To najlepšie z rannej show. A vážený, keby bol dnes rok 1582, tak by dnešok neexistoval. Mm. Sa totižto zavádzal gregoriánsky kalendár a 11. október prosto nemali v Taliansku, Poľsku, Portugalsku a v Španielsku. Je ale rok 2024 a my tu smutnúčky sme v štúdiu, lebo 11. október máme, vyšiel takto na piatok, meniny si počas tohto dňa užijú Valentíny. No a ako každý rok si pripomíname aj dnes Medzinárodný deň dievčat, ktorý vznikol z iniciatívy OSN. Prvýkrát sme ho oslavovali iba pred 12 rokmi. Cieľom tohto dňa je upozorniť na potreby mladých dievčat a výzvy, ktorým čelia. Ty by si mal byť ambasádor, ja ťa tam vidím. Ambasádor Medzinárodného dňa dievčat, ty by si pomáhal, ty by si ich vypočul a splnil všetky potreby, že? By som sa rozdal. Zmeňme tému. Vyzeráš, že už si rozdaný. Počkaj tieto mená. Robert De Niro, Michael Douglas, Harrison Ford, Richard Gere a Chuck Norris, to všetko sú áčkoví herci, ktorých spája jedno slovenské meno. Všetkým týmto totižto prepožičal svoj hlas herec a dubbingový herec Peter Rufus, ktorý oslavuje 67 rokov. A ten známy Milan Rufus, keď vám to niečo hovorí, ten spisovateľ, tak áno, bol to jeho ujo. To si na nás vybalil. No ale povedz, koho by si si vybral z toho Beverly Hills? Brandu alebo Kelly? No myslím tak, ako vyzerali kedysi. Kelly. Kelly, akože nie je za to, že bola blondinka, ale... Kelly by som si vybral. Dobre, nehovor dôvody. Pýtam sa len preto, lebo zlý chlapec Dylan by dnes oslavil 58 rokov a táto úloha Luka Perryho, ako všetci dobre vieme, naozaj preslávila. Počúvajte Dobré ráno s Dominikou a Martinom každý pracovný deň už od 5.